en la toma cuando va a pasar pues, el capujo. Eso puede hacer de ser mejor. A gusto de la célula. Hovorím, 10-15 to bude tvrdšie. Будете в будке. Žijeme, žltočierny, žijeme! Dobrá, dobrá, Karo! Tak, výborně. Na čas si ty nábyt tam. Dobrá, Jure. Medzery, medzery! Medzery vyše! To je ho, Paťo, spred! Tak, a teraz! Kešo, necúvaj! Kam cúvaš? Tam ideš! Áno, poď! Simon, naberajte! Dám ju. Dobrá, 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 poď se mu, heču! Samo, poď! Karol, Karol, kde máš být? Mara, poď vyššie! Simon, zober to trošku vyššie. Kešo, vyššie, vyššie! Timo tam je, Timo. Tak, zober to hore. Nebude vrátiť, nebude vrátiť. Teraz, teraz, vpredu, vpredu. Dobre, dobre, dobre. Timo, Timo, chodí s ním, áno, chodí s ním. Chýbaj si to. Poď, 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 poď. Samo, krmať! Samo, Simo, bližšie, Simo! Prešiel.
Dodi, Dodi! Ej, sudi! Bude, bude! Dobre to hore! Dobre, výborne, Kevin! Rotácia! Tak, rozsujte! Marek, poď. Dobre, okej, stačí. Karol, k nemu, nech sa odrazí asi v súboji. Karol! Poď! Odsúvajte! Maťo, krba! Dobrá. Uá, cez zvok to preletelo. Súďo, veľmi dobre! Maťo! Zostaň! Zober si to hore! Hore na pol! Zachyť to! Simon, cúvaj! Poď ešte! Simon! Musíš cúvať! Poď rok, priprav si! Ideš na riziko! Viete, čo máte robiť? Juro tiež vie! Vodo brankár! Zodpovednosť! Každý máte! Uprať sa! Vyššie! Ešte švíni! Pomaly! Raz dva! Ľava! Ale to si robíte srandu! Srandujete! Ste sa dobre upískli, ale... Sledujte kohru troška! Boha! Dobre, poďme, hrajme! Poďme! Dávaj, sústreť sa, poďte! Bola šanca, jasné. Nemu nevráti, kárči, každý by mu nevráti. Cez krydla, rýchlejšie! Dobre. Uprataný Miky, Heňo! K sebe, Paťo, k sebe!
Hajdi! Zatiaľ. Lebo kríjuj! Veľké Paťo, Lukáš ide, choď na jeho miesto, hore. Cúvaj, nevybehni, cúvaj! Liše! Hlavne! Simon, ešte nie! Kešo, ešte nie! Tam utekáš! Lebo ďaleko si! Uprať! Uprať! Sam, sam! Paťo, pomaly vystupuj! Pomaly vystupuj! Tak, výborne! Pomaly vystupujte! Pomaly vystupuj! Odvúň sa, odvúň sa! Není ovce, není, ne, ha, ha! Simon, musíte ísť rýchlejšie hore! Rýchlejšie musíte byť! Ešte raz. Krvác, krvác, samo, samo. Sam, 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 krvác. Netlať, Žurino, netlať. Tak, ukra. Samo, nie, samo je, to je ono. Rotuj. Nevybehni, nevybehni. Ufáte, nevybehni. Krvác, rotuj, rotuj, tak. Tak, pomaly poďte vyššie, na pol! Uhol, Oli, uhol! Zavri, Paťo, zavri to! Paťo, donútra koď viacej! Kevo, nie cez Beťo! Musíš mu tam ísť! Simon, Timo! Áno, áno, je tam rozdiel, áno, je 11. minúta, bez ináč. Potam bližšie, Karol, potam bližšie, Karol! Nechcem vás vyrušovať, keď točiť. Hej, je tam rozdiel, hej. Oni to zábudne pustiť. Otoč to! Otočte to! Chýba na výstroj, niekoho posiela dole, chýba na výstroj. Chýba na výstroj, lebo niekoho posiela dole. Tu, tohto, tohto. Krvé kolono. Nemám krv, je hustejšie, je viac mu tiešie z kolena. Tako, daj v prvom rade, ťa musíš kontrolovať. Ne, pustí. Aďo, začeruj, dozor, co mi to... Sam, sam! Co ti popíname? Jurino, spôr! Kľud, Karol, kľud, Karol, kľud! Aďo, kľud, Simon! Úplne, ty kokos. Ale to tu presne, vieš, tak na tie detské správanie sa. Aďo, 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 Simon, musíte hnať cez krídla. Áno. Tak teraz keď mu daj Kešovi. Teraz, prečo nie Kešovi? Áno, sám, sám. Simon. Sám si nerozeme každú lopu, frati. Nevadí, nevadí, Kalo, nie sám sebo. Vysoko postavení. Ale, vyššie! Kešo je! Kešo je! Dober to hore! Kalo, Kešo, hore! Teraz! Teraz! Dobrá Juro, dobrá, dobrá Juro, sám si to! Poď na pohľad! Pozor na strach. Dobre, dobre, dobre. Juro, Juro, Juro! Juro, netláč! Netláč! Timo!
Dobra, popi! Nazva! Ne možeš prepadnuti! Nazva! A posud! Ide, ide! Musi ti više! Navek sredo! Rotuj, rotuj! Bolje, bolje, rozmišljaj! Teraz ki! Ide, ide! Isto, to si musíte chytiť! Ide, ide! Dobra, ota! Donúca! Habe ísť! Habe! Simon! Bum! Zle prebrate. Dobre, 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 poď, ďalej! Uprať sa! Juro, drž! Samo otvor! Našite rozmýšľať na tom ihrisku! Nebehaj ťak poplašený! Aďo, padni nižšie trošku, ide, tak! Ide, ide, aby si dáme, dáme prati ani hráča! Samo Juro, spadni, Juro, spadni! Kešo, nabeho! Kešo! Tami! Ivo! Jego rozdíte! Juro, Juro, Juro! Čo ste? Tak pripravkali zase! Ukludnite sa! Penu na hube máte všetci! Očiari, Eri, Olaš, Andrejni! Teraz vy, Miky, si! Heňo! Joši, treba! Tam, tam, hore! To nepúho ťa! Dobrá, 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 dobrá! Odnal si, Sauli! Daj si, daj si od sebou, daj si! Dej! Hoďte vyššie! Samo je, samo rozprávaj! Dodi, dodi! Stefi, prosím ťa, že nech zosúľadí sa čas na hodina s Realom. Je 15. minúta beží. Nedá sa už... Aha, okej. Okay. Dobre, okej, okay, Viktor. Dobre. Nedá sa, Rol ťa upozornil kapitánom, že 4 minúty dozadu. Dobre, výborný. Čak. To je v pohode. Díky. Ďalej, aj Slovanček dostal takýto a vidíš, jak to dopadlo! Poďme! Maťo! Pravaj sa, človek! Hlavne nerob Pauli v takých situáciách. Je krtom. Tak, Kešo, zaučím mu trošku. Nemusíš námeťať k nemu, Kešo. Poď ho, poď ho! Dobrá, Karol, dobrá. Poď do Čanska, poď! Máš, Karol, tak! Nabehy! Nabehy! Aj di lava ore! 1-2! 1-2! Osemnásta minúta je náš beží, je tam menej. Zase zodpovedni, aby si niekto dostali gola!
zbytočne! Sústreďte sa na to! Zase predstavu, Kuba, zase predstavu. Postav sa! Odbehnuť ťa z ovadoš.
23 minúta do jogo, pro polčasu, stavu je 0-1, zatiaľ. Rodom si so sebou! Dobre, Bisťo! Dobre, dobre, stačí! Výborne, Erik! Takže... Veselú! Dobre, Víťo! Erik! Kľud! Era! Kľud! Dobre! Výborne rozmýšľaš, kľude! A nohy. Má cez loptu, cez loptu, no. Hraj, Kľudo, hraj! Vyhodnúť túto riziko. Otvor! Ľudo! Hej! A hraj! Eňo, medzeru, medzeru! Á, Timo! Áno, Paťo! Poď, poď, poď! Dobre, dobre, škoda! Aň do toho, haj! Krvot! Výborne, Bisťo! Lupe! Krvot! Erik, dobre, zaujme sa, Erik! Dobre, nevadí! Timo, nábehy, druhá vlna! Paťo, ale nám ujde! Bisťo! Výborný, škoda, nevadí, škoda. Príde, príde, okej. Okay. Buď trpezlivý. Pekné videnie voľna. Dobrý prechod, výborný prechod. Miky, Dodo, Heňo, natesno s nimi. Nemôže si ísť po loptu a byť sám. Kuďo! Kvalita, Bisťo, kvalita! Heďo! Dobre, kvalita, Bisťo, Lacne, otáhame! Miky, zastav! Dobre, zo zeme, kopeme! Dobrá, Heňo, práca! Simo, Kevin, Simo! Polo, bratia, budete obok paľa. Prvý dva hráči na dobíjanie. Viete, hodine nejak dobnú. Aha. Zmokli. Kevin, Simon, na zodpovednosti to máte. Dobre, že ja pochodím. Krajne možno ísť veľom, nie? Áno, ale vždy to ne. No, Majo. Nech to páda pred ním. Nech to páda! Okraje! Dohrávajte! Dohrávajte! Dávaj, život! Dobíjaj, dobíjaj, dobíjaj! Nej. Dobre! Sudí, hrať! Ďalej, poti, čo je? Ďalej! Dostal. Áno. Poď dých vyrazený, ak dostal tú loptu. Asi, asi. No. Erik, aj Bisťo.
Nebuďte podrážení, povedzte si, ale nie podráženie. Povedzte si, čo máte robiť, ale vieš, vy stále rozhadujete, kričíte po sebe. Však veď hovorím obidvaja. Ale ne už to pripravte na rohodskú loptu tam niekde. Kde je lopta? Aďo! Priprav to tam na rozhodcovskú, že pozri. Vyšie, hraj! Juro, fati, samo chod! Tu, kečo, tu je! Dobre. Druhá! Krbát! Manu! Ešte krbát, krbát, druhá! Samo, poď, musíš, samo, musíš! Dobre, ne. Súvaj, kešo, dávaj! Ide lopta dodo! Postav! Príli sme to zastavili. Dáve sebi! Miti, chod! Poď, Paťo! Ešte! Aďo, nevyleď! Aďo, sleduj! Aďo, medzi priestor, sleduj! Poď mi ho pred skúža! Skúža, chod! Erik, dobehneš! Tak, výborne! Do hore, Studio, zober trocha! Dobrá! A hore, Studio, poď! Simon, zase nabehy, kešo! Dobrá! Dáve na seba! Dobrá, blok! Blok! Kešo! Studio, výborne! Tam seba vedomie, Karol, tam chceme seba vedomie! Nevadí, poď, ďalej sa príde! A to musíme chytať, keď majú problémy s loptou, Erik, áno? Rýchlejšie musíte byť. Nech si nevymenia, Karol. Ja viem, ale keď už beží. Poď, Karci, poď. Dobre, ďalej. Kevu. Dobre. Odraz! Paťo, teraz chyťte! Nemáme ju. Teraz musíte uberať! Pod kontrolu! Tlak! Pod kontrolu, poď! Čierka. Ešte! Tak, hore, daj! Krvát! Karči, pred neho, keď sa odrazí, si v súboji. Ide on, ideš aj ty. My ťa potiahneš do 16, ale zbytočne. Ty kokos. Teraz Oliver zachránil. Zas odrazená, nedokončená. Dobre, hej, poď ešte. Oliver, výborne. Ale zás odrazená a nedokončená, Oliver to tam zachraňoval. Simon, musíš teraz hore za ním. Dobre, Lukáš. Simon, nemôžeš podľať lopky, ostať v dane, dvakrát. Čo bude odrazená, budeme mať hopku 30 metrov. Simon, nižšie, poď. Timo, pozície. Sám, krbát. Hrej. Hrej. Pozícia, nekecaj! Timo, rýchlejšie! Dobre. Paťo, cúvaj!
Hrbát! Paša, paša, malo! Impuls pliky! Jura! Paša, nelec, paša, nelec, pred, pred! Sam, sam! Hrbát! Hrbát! Keša, pozícia, výborný! Postavenie, Juro! Malo! Keša, Zabej! Zabej! Dobrej! Ešte, ešte! Hej! Ho! Súdi! Čo padáš, to ty nerieš. Dobre. Nerieš! Je to normálne, ale? Nerieš! No je! Nerieš! Ty nekvíči napadač, nemá padač. Doraj, doraj! Pojdeš ešte! Dobro! Len spolo! To je ono, ešte! Len spolo, len spolo! Hraj, hraj! Kľud, To treba vytlačiť. To treba vytlačiť. Príliš jednoduché. Karol, u nich je to strašne pokojné. Nemôžu také v pohode hrať. 30 metrov od našej brány. Poď zotočený ďalej, jazda! Dám ja viac gólov, vyhrám! Lopta ide, lopta ide! Trni, trni, Dodo! Dáme, Kešo! Výborne! Chyba, Miky! Sam si to zavrú, neboj sa! Sam! Teraz doraz, doraz! Tak, stačí! Jazda, áno, Vitoca! Zle sa rozhodol. Dobre. Poď, Heňo, poď! Poď, už zapoj, už zapoj! Vyklejšie! Strašne chýbovo začína. Ježiš. Nestrať. Nestrať. Dobrá, Heňo. Dobrá, Heňo, dobrá. Kešo, nabeh, Kešo. Juj. Poď, Juro, poď, Juro, poď, Juro.
Dobre. Dobre, ďalej. Zavri to tu. Poď, ďalej. Paťko, poď hore. Poď. To prebolí. Informáciu pre nich nedáš. Poďme, tak to chceš dávať hore, aby Kešo moc stihol. Vieš, no. Heňo! To je dobré. Iné sa nemal. Ten sa k tomu nehodí. Kešo, tu pozeraj! Tu pozeraj! Nábeh, druhá vlna! Eňo, ukludni, Eňo! Kľud! Okľudu! Nevadí, ale kľud! Kroch, priprav si! Zase! Buďte zodpovední! Aby vás to nebolelo! Poďme! Každý máte! Blok! Bum! Blok! Dobrá, škoda. Dobre, zakončené, škoda. Poď, Víťo, poď ďalej. Nesúvaj, Jura, už! Nesúvaj! Zvado! Nesúvaj! Už je tvoj! Karol, nemôžeš vypustiť! Poď pozície! Nikomu. Za mňa nikoho. Nie, pozor! Ešte, dobra pupí. Ešte, poď! Teraz. Áno!
Príliš. Chybovosť. Polčas. 0-2.